štekery, aby som ich... Bagače. Aha. Zaliepam, aby som ich neobrzdala farbou. Aha, robila. A ty si liepil tú okolo. A ja som robil, aha. Daj. Nie. Nie, Schovam ty? sa. Ja urobím. Dobre. No viem. Možno kypúvanie otvoriť sem? Cíti sa troška farba. Môžu otvoriť. Nakyp. Nie veľmi, aby ťahal cuk. Mhm. Aj nám nesmieta. Na. Prelepím. Neviem, lebo bude kúpený štediša. Bude kúpený štediša, alebo bude možno aj nová pec kúpená. Budem vidieť, No dobre. ako budeme s peňazma. O tom rozmýšľaj posle. Mne nemyslíš nič za ním braviť. Hajde, choď robiť vodu, čo dovolí. Robiť voda, čo nás stále? A čo ja viem, čo máš? Idem.